Brennanová zmizla. Je nezvestná, uniesol ju a zabije ju. Novú sériu otvorí... Tomuto sa hovorí pekelná trieda. To sú tvoje šaty, kosť. Starý prípad. My dvaja si toho musíme veľa povedať. Sériový vrah. Tento chlap má IQ šialeného génia a je neuveriteľne manipulatívny. Už rozohral... Kým tu sedíme, on si hľadá ďalšiu obeť. ...svoju nebezpečnú hru. On alebo ona sa k vám budú snažiť dostať čo najbližšie. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.